Čaute, vítam vás u nového videa s mojím psom Belou a akorát Bela bude šprintovať, tak to bude také dobré videjko, tak si ho pozrite do konca. Bela, daj loptu, pusti, Belka. No, dobre, tak nie. Bela, choď do brány. Ešte viac. No tak, počká. Bež, poď! No, to som pokazil ja, sorry. Pusti. Počká. Bež! Bela, pusti. Bež! Bela, bež! Pusti. Jau. Pusti. Fú. Pusti. A inak chcel som sa vás opýtať, že kto má Bravo Stars, nech dá like na toto video. Pusti. Dostala. Bež. Pusti. A kto ho nemá, tak napíšte komentár, prečo ho nechcete, hej. Bela, poď sem. Počká. Pusti. Pusti. Točená. Nahovna. Pusti. Hop. Pusti. Bež. Pusti. Dobre, tak za chvíľu budeme končiť video a zahráme si futbal, hej?